našom veľkonočnom predstavení. Pohodlne sa usadte a otvorte srdcia. A ničím sa nenechajte rušiť. Rozpoviem vám dávny príbeh. Kde bolo, tam bolo. Alebo si ho radšej vypočujeme spoločne. Jedna bodka, nie, 3 bodky. O milom privítaní v podaní našich najmenších mi dovolte povedať ešte pár slov. Láska, čo nie je milovaná, je motom našej scénky, teda tieňovry, ktorú sme si pre vás pripravili. Je to tak trošku paradoxom, pretože láska, ktorá sem k nám prišla, ktorá sa nám prišla dať, nás učiť, nás milovať, nie je milovaná, je odsudzovaná. A preto vás chcem všetkých pozvať na to, aby sme teraz tento čas spoločne strávili v Božej prítomnosti a uvažovali nad tým najväčším darom, ktorý nám Boh dal, a tým darom je dar spásy. A nech sa láska, čo nie je milovanou, stane láskou milovanou a nech naplní život každého jedného z vás. Pri poslednej večeri? Veru hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Predstavte si, že by ste boli prorokom a poznali by ste budúcnosť. Teda všetky udalosti, ktoré sa ešte len majú stať. Vedeli by ste, že tá konferencia so zakladateľom vašej firmy predsa bude. Alebo že vám v polke cesty do práce dojde benzín a najbližšia čerpacia stanica je o 2 kilometre ďalej. Ale vedeli by ste aj iné veci. Že či stará mama nájde svoju paličku, ktorá ostala visieť na strome, keď ste sa pokúšali zhodiť jablko. Alebo by ste vedeli, že vaše dieťa nepôjde do školy v prírode, lebo na aute odpadol výfuk a výfuk je predsa dôležitejší ako nejaká škola v prírode. Povedal by ocino. Keby ste boli prorokom a všetko by ste vedeli, možno by ste sa tej budúcnosti aj báli. Ježiš bol prorokom, bol Boh, ale aj človek. A každý človek má občas strach. A Ježiš sa veľmi bál, pretože bol prorokom a tým pádom vedel, že čoskoro musí zomrieť. Spolu s učeníkmi odišiel na miesto, ktoré sa volá Getsemánska záhrada, a tam sa vrúcne modlil k Bohu. Otče, tebe je všetko možné. Zober odo mňa toto utrpenie. Modlitba pomáha, to je jasné. Všetci sa niekedy modlíme, ale väčšinou iba keď je nám zle, alebo niečo od Boha potrebujeme. Všimli ste si, že keď sa vám niečo darí, ste veselí a šťastní, máte kopu priateľov a všetko je doma v poriadku. Ako by ich vaša dobrá nálada priťahovala.
keď sa vám nedarí, ste smutní, nešťastní, nikto sa s vami nechce ani rozprávať. Ježiš ostal vo svojom trápení sám. 3-krát sa pokúšal so svojimi učeníkmi modliť, ale tí iba spali. Ťažko pochopíme trápenie človeka, kým ho sami nepocítime. A keď si nevieme rady, keď sme bezmocní a nikto nechápe naše problémy, vtedy sa obraciame na Boha. Prosíme, aby nám pomohol. A Ježiš sa obracal k nebeskému Otcovi. A keď prišla jeho hodina, odovzdane sa Božej vôli podriadil, aby splnil svoju úlohu. Povedal svojim učeníkom: Hľa, Syna človeka už vydávajú do rúk hriešnikov. Vstaňte a poďme. Pozrite, môj zradca je blízko. a šikovný. Základ je dostať sa do príšernej situácie a výjsť z toho ako najväčší hrdina. Napríklad, cestujete autobusom, ktorý je preplnený ľuďmi. Strážite si svoje osobné veci, aby vám nikto nič neukradol. Keď sa v tom ozve kontrola, pripravte si cestovné lístky. Zrazu ste zistili, že váš lístok nie je označený, všetky strojčeky na označovanie lístkov sú zablokované. Zozadu sa k vám blíži revízor a vy si rýchlo vymýšľate nejakú výhovorku. O pár sekúnd k vám pristúpi a pýta si od vás cestovný lístok. A vám v tom strese nenapadne nič iné ako strojček nefungoval. Revízor nebol nadšený, ale vy ste z toho vyviazli bez pokuty. Ale čo je najväčšie hrdinstvo? Najväčšie hrdinstvo je, keď človek myslí na dobro iného človeka a obetuje sa pre neho. Len tak. Napríklad číta svojej starej mame klebety, lebo babička chúďa na noviny nevidí ani s lupou a bez klebiet je jej život smutný. Alebo napríklad pomáha sestre s domácou úlohou na výtvarnu a celý večer prišíva nejaké blbé gomblíky na nejakého otrasného šaša. Hrdina robí dobré skutky a občas zachraňuje svet a svojich príbuzných, čo vôbec nie je menej, aj keď sa mu to strašne, ale strašne nechce. Ježiš vedel, aké je jeho poslanie. A keď sa modlil na Olivovej hore, bol pripravený splniť svoju povinnosť voči Bohu. Otče, ak chceš, vezmi odo mňa tento kalich, no nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Nebeský Otec od Ježiša chcel, aby sa obetoval, ale nie pre rodinu, pre úplne cudzích ľudí, ktorí navyše neboli ani nejakí priateľskí. Veď ho nakoniec nechali ukrižovať. A poslúchol nebeského Otca tak, ako vy poslúchate napríklad svojich nadriadených alebo rodičov, a išiel na smrť za nás a za naše hriechy.
Ježiš býva v srdci každého človeka, aj toho najhoršieho. Rozdiel je, že ten zlý svoj vnútorný hlas prestal počúvať a hlas tak zoslabol, že už vôbec nevydáva zvuk. Prosto, zlý človek o svoj hlas jednoducho príde. Na to, aby sme vedeli rozlíšiť, kedy sme dobrí alebo zlí, máme v sebe také zariadenie, ktoré sa volá svedomie. Niekedy chce od nás ťažké veci, že by sme najradšej niekam ušli a schovali sa pred ním. No keďže svedomie sa nedá odložiť do šatne ako prezúky, tak aj my, ako Ježiš na Olivovej hore, sa zveríme do rúk Boha a pokorne a poslušne sa snažíme stať lepším človekom. Je to práca ako každá iná. najzvláštnejší príbeh. Už sme hovorili, ako Ježiš pri poslednej večeri prorokoval. Jeden z vás ma zradí. Čo je zrada? Judáš Iškariotský bol jeden z 12 apoštolov a mal na starosti financie. Podľa Biblie bol nielen zradca, ale aj zlodej, ktorý kradol zo spoločných peňazí. Kto vie, možno mal len slabosť na lesklé veci. Tesne pred Veľkou nocou navštívil veľkňazov. Ja viem, kde sa Ježiš skrýva, povedal im. Veľkňazi opovrživo pozerali na Judáša. Veď kto iný by to vedel lepšie ako jeho najlepší priateľ? A hodili Judášovi 30 strieborných. Kde je? Pýtali sa. V Getsemanskej záhrade. Prídem a poboskám ho. A potom je váš. Povedal Judáš ticho. Prišli do záhrady, zastihli Ježiša, ako sa so svojimi učeníkmi modlí. Judáš sa priblížil k Ježišovi, aby ho poboskal. Ježiš sa na neho smutne pozrel a povedal: Judáš, boskom zrádzaš syna človeka? Keď
Keď všetci, čo boli okolo neho, videli, čo sa chystá, vykríkli: Pane, máme zasiahnuť mečom! Jeden z nich sa dokonca vrhol na veľkňazovho sluhu a odťal mu ucho. Ježiš povedal: Prestaňte. A dotkol sa sluhovho ucha a uzdravil ho. Potom sa Ježiš obrátil na veľkňazov, na veliteľov chrámovej stráže a starších. Keď som bol deň čo deň s vami v chráme, nepoložili ste na mňa ruky. Ale toto je vaša hodina a noc temná. A nechal sa zajať. Keď Ježiša zajali, zavlekli ho do veľkňazovho domu. Zástup ľudí sa okolo Ježiša tlačil a rozhorčene kričal. Keby ho nechránila veľkňazová stráž, Ježiša by ukameňovali. To bol taký milý zvyk. Keď sa ľuďom niekto nepáčil, jednoducho vzali do ruky kameň a hodili ho do neho. Mimochodom, v niektorých krajinách a školách to funguje takto dodnes. Peter sa na Ježišovo utrpenie z diaľky iba prizeral. Nerobil nič. Keď si nepriateľsky naladení ľudia rozložili uprostred nádvoria oheň, posadali sa okolo neho. Peter si sadol medzi nich a snažil sa byť nenápadný, ale mal smolu. Zahľadela sa na neho akási slúžka a vykríkla: Aj tento bol s Ježišom! Peter sa vyľakane začal obzerať okolo seba a v nebezpečenstve celkom zabudol na slova vernosti, ktoré vyriekol len pred pár hodinami. Pán môj, aj keby som mal umrieť za teba, nezapriem ťa. Slúžka kričala: Je to on! Je to on! Peter na smrť prestrašený povedal prvé, čo mu napadlo: Žena, nepoznám ho. Peter vstal od ohňa a snažil sa nenápadne zamiešať do davu. Ale opäť mal smolu. V zápäti ho znova spoznal nejaký muž. Áno, aj ty si jeden z nich. Vykríkol zlostne. Peter zase odpovedal: Nie, človeče, nie som. Neprešla ani hodina, keď kto si ďalší tvrdil, ukazujúc na Petra: Veru, aj tento bol s ním, aj on je Galilejčan. Peter sa bránil: Človeče, neviem, o čom hovoríš. V živote som toho človeka nevidel. Vtedy zaspieval kohút a Ježiš vlečený strážami a kameňovaný rozúreným davom sa obrátil a smutne pozrel na Petra. Peter si ihneď spomenul na Ježišove slova, ktoré vyriekol pri poslednej večeri. Vtedy mu povedal: Skôr, ako dnes kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. Peter vyšiel von a horko sa rozplakal.
Keď je nejaká krajina pod cudzou samosprávou, rozhodujú o nej ľudia z inej krajiny, ktorí hovoria iným jazykom, majú inú kultúru, zvyky a históriu. Skrátka sú to cudzinci. Oni nerozumejú ľuďom v tej krajine a ľudia z tej krajiny nerozumejú im. Boli by ste prekvapení, že také krajiny existujú aj dnes. Skrátka, všetky záležitosti týkajúce sa židovského štátu sa museli prejednávať s Pilátom. A nikto z toho nebol nejako nadšený. Dokonca Pilát bol vyslovene otrávený. Takých prípadov, ako bol Ježiš, mal stovky. Aj teraz si dal predvolať tohto judského buriča a spýtal sa ho: Si židovský kráľ? Ježiš sa na neho unavene pozrel a povedal: Hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil: Vari som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš odpovedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Pilát zjavne vôbec nerozumel, čo tým Ježiš myslí. Veď aký iný svet existuje? Aj keby. Čo Piláta do nejakého iného sveta? Ten ho vôbec nezaujímal. Opýtal sa preto ešte raz: Tak si kráľ? Ježiš odpovedal: Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Pilát už mal plné zuby tejto debaty, ktorá zjavne k ničomu neviedla. Ale čo je pravda? A vyšiel von za Židmi. Povedal im: Ja na ňom nejakú vinu nenachádzam. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni kričali: Toho nechceme! Prepusť Barabáša! Barabáš bol ozajstný zločinec. Bolo nespravodlivé, aby sa Barabáš dostal na slobodu. A Pilát to vedel. Avšak rešpektoval želanie tohto divého davu, pretože nechcel mať problémy. Tak dal príkaz, aby Ježiša zbičovali. Myslel si, že takto sa to vyrieši a on bude mať pokoj. Och, Rím, tak strašne mi chýba. Vzdychol si Pilát. Koľko ešte budem musieť trčať v tejto diere a medzi týmito divochmi a riešiť ich spory? Povedal, chladne sa prizerajúc, ako vojaci bičovali Ježiša. Vojaci odviedli Ježiša do vládnej budovy, obliekli ho do purpurového plášťa, strnia mu uplietli korunu, položili mu ju na hlavu a začali sa mu posmievať. Buď pozdravený, židovský kráľ! Potom ho bičovali až do bezvedomia a nebolo nikoho, kto by sa Ježiša zastal.
Bol vzdelaný a civilizovaný Riman. Jediná jeho smola bola, že ho cisár umiestnil do tohto zapadákova. Židia boli podľa neho nejakým divým cudzím národom, ktorý mal svoje čudné zákony a navyše sa neustále búril. Pilát bol nielen politikom na tomto cudzom nepriateľskom území, ale aj sudcom. Vôbec síce nerozumel, prečo mu strčili tento prípad, ktorý si mali Židia vyriešiť sami. No čo už, aspoň sa ho chcel čo najskôr zbaviť. V najmenšom nemal v úmysle tohto chudáka zvaného Ježiš, ktorý sa mu zdal úplne neškodným a tak trochu pomileným nešťastníkom trestať. Preto znova vyšiel pred dav a povedal im: Pozrite, Židia, privádzam ho sem, aby ste videli, že ja na ňom žiadnu vinu nenachádzam. Len čo ho zazreli veľkňazi a sluhovia kričali: Ukrižuj ho! Ukrižuj! Pilát im povedal: Vezmite si ho a ukrižujte. Ja na ňom vinu nenachádzam. No oni namietali: My máme zákon a podľa zákona musí umrieť, pretože sa vydával za Božieho syna. Pilát spravil ešte jeden pokus. Vrátil sa do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša: Odkiaľ si? Ježiš neodpovedal. Pilát pokračoval: Tak ty sa so mnou nechceš rozprávať? Nevieš, že mám moc prepustiť ťa, alebo ťa ukrižovať? Ježiš sa na Piláta pozrel a povedal mu: Nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Preto majú väčší hriech tí, ktorí mi ťa vydali. Pilát vedel, že má pravdu. On si plnil len povinnosti voči cisárovi. A keby bolo na ňom, ani by mu nenapadlo dať tohto úbožiaka ukrižovať. Preto predstúpil pred veľkňazov a povedal im, že Ježiša chce prepustiť. Ale Židia sa nedali. Ak ho prepustíš, nie si priateľom svojho cisára. Každý, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti cisárovi. Tak to bol silný argument. Cisár bol väčšou autoritou ako dnes váš riaditeľ školy. A keby sa mu donieslo, že Pilát spravil nejakú politickú chybu, mohol prísť o zamestnanie. A Pilát predsa nebude kvôli nejakému Ježišovi riskovať, že príde o cisárovú priazeň. Prísť o ňu znamenalo v tých časoch to isté, ako prísť o život. Začal sa súd. Pilát dal vyviezť Ježiša von a sadol si na súdnu stolicu zvanú Gabáta. Pilát povedal: Hľa, váš kráľ. A oni kričali: Preč s ním! Preč! Ukrižuj ho! Pilát zakričal: Vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi prepíkane odpovedali: Nemáme kráľa, iba cisára. Pilát vedel, že už nič pre Ježiša nespraví, tak ho Židom prepustil. Sa
Kalvária je miesto ukrižovania Ježiša, teda skala Golgota v Jeruzaleme. U nás máme niekoľko kalvárií, napríklad v Banskej Bystrici, v Nitre alebo blízko našej dediny v Prešove. Keď Pilát Ježiša prepustil, dostal svoj kríž a niesol ho na horu Lebiek. Cesta bola taká strašná, že si to nikto z nás nevie ani predstaviť. Ježiš bol z bičovania zoslabnutý. Trňová koruna sa mu zarývala do tváre a tá silno krvácala. Išlo s ním veľa ľudí a nedá sa povedať, že by to boli Ježišovi priatelia. Kričali na neho, hádzali na neho kamene. Dávali mu všemožné najavo, ako ho nemajú radi. Pritom to neboli nejakí nepriateľskí cudzinci, ale tí istí ľudia, ktorí ešte nedávno počúvali jeho zbožné kázanie. Skrátka, asi zmenili názor. Ktoré sa volalo Lebka, ukrižovali Ježiša a spolu s ním aj dvoch zločincov. Jedného zprava, druhého zľava. Ježiš povedal: Otče, odpusť ich, lebo nevedia, čo robia. Túto vetu ste určite veľakrát počuli. Nielen deti sú hlúpe a nechcú poslúchať, až kým sa im niečo nestane. Napríklad, koľkokrát ste počuli, že do práce nemáte meškať, ale prísť na čas. My vieme, čo máme robiť. Dostali sme od Boha návod, ako sa správať. Ale my hádame sa, klameme, nadávame a dokonca aj horšie. Je jasné, že nikto nechce byť zlý. Proste my ľudia sme slabí. Preto aj Ježiš svojich nepriateľov pred Bohom ospravedlňuje. Zrazu na vrchu Lebiek nastala úplná tma. Ježiš zakričal mocným hlasom: Eli, Eli,
Lema sabachthani, čo v preklade znamená: Bože, Bože, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo stáli okolo, povedali: Volá Eliáša, uvidíme, či ho príde vyslobodiť. Ježiš zvolal mocným hlasom ešte raz a posledný raz vydýchol. Zem sa zatriasla a skaly pukali. Otvorili sa hroby a niektoré tela zosnulých svätých stali z mŕtvych. Keď stotník a tí, čo strážili Ježiša, videli zemetrasenie a všetko, čo sa deje, veľmi sa naľakali. Kričali: To bol naozaj Boží syn. Keď Ježiš zomrel, prišiel istý Jozef z Arimatei a poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať z kríža Ježišovo telo. Prišiel aj Nikodém, istý človek, ktorý bol u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy a aloe. To sú také vzácne látky, ktorými sa v staroveku balzamovali ľudia. Nikodém vzal Ježišovo telo a spolu s ostatnými ho zavinuli do plátna s voňavými olejmi. Bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikto neležal. Tam uložili Ježišovo telo. Onedlho sa Mária Magdaléna a ešte jedna žena, tiež Mária,
prišli pozrieť na Ježišov hrob. Hroby v staroveku vyzerali úplne ináč ako dnes. Pripomínali skôr jaskyňu ako hrobku, takže sa do nich dalo vstúpiť ako do domu. Ako sa ženy blížili k hrobu, zrazu všetko stíchlo. Bolo to neprirodzené a ťaživé ticho ako pred búrkou. Keď sa ženy priblížili k hrobu, zrazu všetko začalo burácať. Obe ženy chceli ujsť a niekam sa schovať, ale ako by im nohy zdreveneli. Nebojte sa. Viem, že hľadáte Ježiša, ktorý bol ukrižovaný. No nie je tu. Vstal z mŕtvych presne tak, ako to predpovedal. Povedal krásny biely anjel a odvalil z hrobu kameň. Všetci pozerali ako puk. Ženy sa nezmohli ani na dobrý deň, ale anjela to z miery nevyviedlo. Pozrite si miesto, kde Ježiš ležal. Presvedčte sa na vlastné oči, že tam nie je. Potom chodte povedať jeho učeníkom. Ježiš vstal z mŕtvych. Príde do Galilei, tam sa s ním stretnete. Hľa, povedal som vám toto. S uspokojením skonštatoval anjel a stratil sa v nebi. A ženy robili všetko, ako im prikázal. Dvaja z učeníkov išli do dediny Emauza, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená pár hodín cesty. Ako to už na nudnej dlhej ceste bez mobilu alebo tabletu býva, rozprávali sa o všetkých vzrušujúcich udalostiach minulých dní. Ako tak mudrovali, ani si nevšimli, kedy sa k ním niekto pripojil. Bol to Ježiš, ale kto vie, prečo ho oni nespoznali? Biblia hovorí, že mali oči zastreté. Ježiš sa ich spýtal. O čom sa to rozprávate? Oni sa zastavili a jeden z nich menom Kleofáš zronene odpovedal. Tak ty si asi jediný cudzinec v Jeruzaleme, ktorý nevie, čo sa v týchto dňoch stalo. Z jeho hlasu bolo zjavné, že netuší, s kým sa rozpráva. Ježiš sa pobavene spýtal. A čo také? No s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorokom, bol kazateľom, učiteľom, silným človekom aj v reči, aj v skutkoch, pred Bohom, aj pred všetkými ľuďmi. Nevieš, že ho naši veľkňazi a iní poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovať? My sme dúfali, že nás bude viesť, že bude našim kráľom a vykúpi Izrael z otroctva. Ježiš na chvíľu zastal. Toto ste si mysleli?
Muži boli takí zrovnení, že skoro plakali. A dnes je tretí deň od toho, čo sa to všetko stalo. Kleofáš sa skúmavo pozrel na Ježiša. Nedôveroval tomuto cudzincovi. Vtedy sa do debaty zapojil aj druhý muž. Predstav si, niektoré z našich žien boli pred svítaním pri hrobe a telo Ježiša nenašli. Kleofáš sa pokúsil priateľa zastaviť. Ticho o tom. Nevieš, kto je tento neznámy cudzinec. Nemusíš každému všetko vešať na nos. Ale ten si mal svoje. To tajomstvo bolo priveľké, aby ho v sebe udržal. Hovoril rýchlo a vzrušene. A predstav si, ženy tvrdili, že sa im zjavil anjel. Kleofáš ho zahriakol. Ticho už. Ale on pokračoval. A povedal im, že Ježiš žije. On žije, vieš si to predstaviť? A to nie je všetko. Niektorí z našich mužov sa išli presvedčiť na vlastné oči. A zistili, že je to tak, ako hovorili ženy. Hrob je prázdny, pochopíš to, je prázdny. Kleofáš sa zúrivo pozrel na svojho spoločníka a keby mohol, tak mu niečo spraví. Vtedy sa konečne ozval cudzinec. Vy nechápaví, leniví uveriť, čo hovoria proroci. Neviete, že Kristus mal toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy. A začal im vykladať všetko, čo sa na neho vo Svetom písme vzťahovalo. Ani nevedeli ako, prišli do dediny. Ježiš sa tváril, že ide ďalej. Zostaň s nami, už sa zvečerieva. Naliehali na ňo. Vošiel s nimi teda do domu. Keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb, dobrorečil, lámal ho a podával. Až vtedy sa im konečne otvorili oči a spoznali ho. No on im zmizol. Lásky k nám ľuďom. V našich srdciach sa možno objavila radosť, úžas, bázeň, možno otázka a rozpaky, či sme vôbec hodní takejto lásky. V skutočnosti nie sme. Ale keby sme mali byť spasení podľa našich zásluh, málo kto by obstal. Preto Boh posiela Ježiša, aby obetou na kríži zmazal hriechy každého človeka a urobil z nás slobodnými Božími deťmi. A to len tak. Ako
ako dar vo svojej úžasnej dobrote a láske. Či takúto lásku nemáme milovať, oslavovať a chváliť? Drahí priatelia, dovolte ešte na chvíľu. Videli sme pred chvíľou príbeh našej spásy. Príbeh, ktorý sa stal pred 2000 rokmi, ale jeho následky ovplyvňujú naše životy. Práve preto, čo sa stalo, my sa už nemusíme báť. Nemusíme sa báť smrti, a keďže sa nemusíme báť smrti, tak nemusíme sa báť ničoho. V tej scénke sa spomínalo, že mi pozerali na prázdny hrob ako puk. A myslím si, že je to dosť, niekedy sa s tým môžeme aj stotožniť my, keď sami nemôžeme uveriť, že Boh pre nás niečo také spravil. Naozaj je to niečo, čo sme si doslova nezaslúžili. A napriek všetkému, čo robíme aj naďalej, ja vás teraz pozývam k tomu, aby sme si tak spoločne zapálili naše srdcia Božou láskou, ktorá nám tu horí počas celej akadémie. Tak symbolicky odpálim prvú. A keďže verím, že už ste všetci aj tie sviečky dostali, prosím pomocníkov, aby vám tú Božiu lásku možno tak symbolicky zaniesli. Skúste si tak aj navzájom poodpaľovať, aby to bolo rýchlejšie. Nepokvápkať sa voskom. Hlavne. Deti, dávajte pozor. Veľký pozor. Rodičia vezmú svojim deťom, tak to bude asi najlepšie, dobre? Takže verím, že rozžiaríme túto sálu tak symbolicky Božou láskou. A myslím, že sa môžeme postaviť, ak teda chcete, a spoločne zaspievať tú poslednú pieseň, ktorú dievčatá spievali.
tej piesni sa spievalo Vládni nám a môžeme tak aj spoločne vyznať Pánu a dovoliť, aby nám vládol a tým sa mu tak poďakovať za tú jeho obetu. Tak pozývam vás k tomu, aby sme sa postavili a tak spoločne sa krátko pomodlili. Ďakujeme Ti za to, že my sa už nemusíme báť. Ďakujeme Ti, Páne, že nás naplňaš radosťou z Tvojej spásy. Daj, Pane, aby sme tu takú Tvoju pravú radosť dokázali zaniesť aj iným ľuďom. Amen. Šumné to bolo. Pekné. Som čakal, že ešte nebude tichá moc ešte. Napadá mi len jedna vec. Ježišovo slovo, keď povedal, že ak nebudete ako deti, nebudete do nebeského kráľovstva. Tak tentokrát deti si pre nás prichystali veľkonočnú akadémiu pod taktovkou Majkinou, treba povedať, viem, že ona ich režirovala. Chcem im poďakovať aj našim spevákom, aj všetkým, ktorí sa zapojili. Bolo to veľmi pekné. Keď mám nadviazať na tú myšlienku, na konci úplne zaznela, že my si Božiu lásku nemôžeme nijak zaslúžiť. O tom sme uvažovali aj v kostole. Nedá sa zaslúžiť. A toto, myslím, že vystihuje práve ten postoj dieťaťa. Keď ono sa síce snaží byť dobre voči svojmu otcovi, mamke, ale je si vedomé toho, že otec, mamka ho ľubí aj tak. A taký je náš nebeský otec. Takže máme aj my si od detí brať príklad, že Boh nás ľubí i napriek
našim zlyhaniam a aj mimo toho, či my konáme dobré skutky alebo nie. Takže Pán Boh zaplať za vašu službu, ktorú ste pre nás vykonali, milé deti. Len tak ďalej. Budeme sa tešiť na ďalšie vaše scénky. Ďakujem rodičom, ktorí umožnili, aby robili nácviky a tak ďalej. Pánu zaplať. Potrebujem špičku. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Aleluja, aleluja. Dobrú noc, dobrú chuť. Boli ste uliaté, devčatá? Boli ste, či zasnežené ste boli dneska? Zasnežené, no dobre, i toto sa počíta s Pánom.